Kašírkové. Donaty, ktoré si boli domov odniesť na pamiatku. To ja rád teraz hovorím na to slovo kašírkové, lebo to asi možno nepoznáte. To znamená, že vyzerá to ako ten reálny predmet, akorát ten muffin, ale nedá sa zjesť, áno? Aby ste možno zažili, že koľko vecí u nás v divadle vlastne nie je reálnych, ale je len vyrobených umelo, aby tak vyzerali. Takže napríklad muffiny my nemáme naozaj, zjesť ich nemôžeme, ale sú takéto. Tak môžete si to vyrobiť, takisto namaľovať na tvár niečo. Pred chvíľkou sme slávnostne otvorili aj výstavu fotografií venovaných 50. výročiu nášho divadla. Nájdete tam fotku. Ku každej jednej premiére bolo ich 286 za tých 50 sezón. Takže môžete si dole v priestoroch šatne v štúdiu pozrieť túto výstavu. Je to naozaj jedinečná šanca na fotografiách nielen súčasný herecký ensemble, ale takisto